Poďme sa ponoriť do jedného fascinujúceho myšlienkového experimentu. Čo keby sa v srdci Európy spojili 4 národy a vytvorili niečo veľké? V nasledujúcich minútach si predstavíme práve takýto scenár. Pozrieme sa na tzv. Veľkú alianciu. A tu ju máme v plnej kráse na mape. Československo, Rakúsko, Juhoslávia a Rumunsko spolu tvoria jeden obrovský strategicky umiestnený celok. Len si predstavme ten vplyv, kontrola nad kľúčovými obchodnými cestami a politická váha, ktorá by zmenila rovnováhu síl v celej Európe. Takže poďme na to. Čo presne táto veľká aliancia je, na akých pilieroch stojí a čo ju robí takou jedinečnou? Toto si teraz rozoberieme pekne krok za krokom. Aby sme pochopili celok, musíme najprv spoznať jeho časti. Však každý z týchto 4 národov prináša do partie niečo svoje, niečo nenahraditeľné. Na prvý pohľad len čísla však, ale pozrime sa bližšie. Vidíme tu dokonalú rovnováhu. Rumunsko a Juhoslávia prinášajú obrovskú ľudskú silu. Juhoslávia k tomu pridáva priemyselný motor. A aby to nebolo len o fabrikách, Československo so svojimi hradmi a Rakúsko s majestátnymi Alpami dodávajú aliancii dušu, históriu a neuveriteľnú prírodnú krásu. 415 radov, to nie je len štatistika, to je dôkaz bohatej histórie a kultúry, ktorú Československo vkladá do spoločného dedičstva. 3,5 tisíc tovární. Juhoslávia je tu jasným priemyselným srdcom, ktoré pumpuje ekonomickú silu do celej aliancie. 26 miliónov obyvateľov. To je sila. Rumúnsko je demografickým gigantom, ktorý zaisťuje aliancii ľudský kapitál a budúcnosť. A nakoniec takmer 3800 metrov vysoký Grossglockner. Rakúsko prináša majestátnosť hôr, symbol sily a neskrotnej prírody. Jasné, čísla a geografia sú dôležité, ale takýto projekt potrebuje aj tváre a symboly, ktoré to všetko spoja. Poďme sa teda pozrieť na ľudí, ktorí stáli za touto myšlienkou a na znak, ktorý ich reprezentuje. Takto ich máme, architekti tohto sna. Tomáš Garrigue Masaryk, Karol II, Pavle Karadžordževič a Michael Hajniš. Každý z nich bol iný, no spojila ich jedna vízia silnej a jednotnej aliancie. A toto je výsledok ich práce zmotnený do jedného erbu. Pozrime sa, ako geniálne spája symboly všetkých 4 krajín. Je to dokonalá ukážka toho, ako sa dá vytvoriť jednota bez toho, aby sa stratila rozmanitosť. Fajn, máme politiku, máme ekonomiku, ale čo je to lepidlo, ktoré drží takýto rôznorodný spolok pokope? Aká je vlastne povaha a duža tejto aliancie? Úplným základom je priateľstvo. A to myslím vážne. Toto nie je len nejaká zmluva na papieri, toto je hlboké puto postavené na vzájomnom rešpekte a spoločných cieľoch. A kde sa takéto priateľstvo prejaví najlepšie? No predsa cez spoločné vášne. Či už je to hokej alebo futbal, šport tu spája národy ako nič iné. Vytvára pocit spolupatričnosti, ktorý je silnejší ako akýkoľvek politický dohovor. Znie to pekne, však? Priateľstvo, šport, spoločné hodnoty. Ale úprimne, v dnešnom svete to niekedy nestačí. Čo teda toto silné púto chráni? Odpoveď je jednoduchá a jasná. Jednotná sila. Toto priateľstvo nie je naivné. Je chránené spoločnou obranyschopnosťou. Týmto dávajú všetkým najavo, sme priatelia, ale vieme sa o sebe aj postarať. Spoločne sme sila, s ktorou treba rátať. Takže keď si to zhrnieme, Veľká aliancia je fascinujúci mix, spojenie 4 odlišných národov, mix histórie, priemyselnej síly a obrovskej populácie. A to všetko je spojené kultúrou, športom a podložené spoločnou impozantnou silou. Spojenie kultúry, športu a sily. Fascinujúca predstava však, a takto zostáva visieť jedna veľká otázka. Čo by mohlo byť pre Veľkú alianciu ďalším krokom? To je myšlienka, ktorá by mohla formovať budúcnosť celej Európy.